Teraz všetké sluchajce. Húšia skúra na chlupok zaručená. Texas, porozprávaj to ten príbeh o svojemu predkovi. No však dobre, keď chceš znať. Môj pradzedo bol najväčší hrdina zo všetkých psov na Švédce. Volal sa Togo. A keď mal 12 roky, čiže už bol senior, tak zachránil celé svoje mesto. Vypukla tam choroba záškrt a trebalo rýchlo behať po vakcínu, bo by všetky deti umreli. Togo bol skúšený vodca za Prahu. Niektorý druhý pes by to nezvládol. V tej výchrici, v žime, až minus 45 stupne v noci. A teraz sluchaj dobre, mne skoro porandalo. Za Prahy že rozdelili na štafety, že by sa to urychlilo. Priemere odbehli asi 50 km, co je v tým počasiu extrém. Ale Togo prebehol na čele za Prahu vo svojich 12 rokoch 420 km po najťažších úsekoch cesty, po ľadových kryjoch, kopcoch, zavejoch. Togo je symbol odhodlania a vytrvalosti. Behal až do úmoru, do absolútneho vyčerpania, ale ani raz nenechal štichu svojho mašera. Neuveriteľné, Daco! Ja revem! Vo v roku 2011 ho vyhlášil časopis Time za najstatočnejšie zviera v histórii a jeho krev koluje vo v mojich žiloch. Bol to sibirský husky, jak ja. Cipána, ja chcem byť sibirský husky. Mňa ten príbeh vždy tak dojme brutálne. Skutočný príbeh Toga je sfilmovaný a na Disney je to obľúbený film našej svorky.